Spojená stredná škola v Banskej Bystrici získala do daru 3 CNC obrábacie stroje na výučbu žiakov aj doškoľovanie dospelých strojárov. Za účasti veľvyslanca Holandského kráľovstva na Slovensku ich odovzdali zástupcovia holandskej spoločnosti Eurotech Group v stredu 7. novembra na stredisku praktického vyučovania Spojenej strednej školy vo Vlkanovej. 3 frézy sú zhruba 8-ročné a ich nadobúdacia cena bola približne 750 000 eur. Ich zavedením do vyučovacej praxe naštartovali Holanďania dlhodobý projekt vzdelávania v oblasti strojárenstva na Slovensku. V prvom rade vieme, že Slovensko bude potrebovať určitý počet špecializovaných odborníkov. Radi by sme ich vzdelávali a pripravovali v tejto škole. Nechceme vzdelávať len mladých ľudí, teda dievčatá a chlapcov, ktorí prichádzajú zo základných škôl, aby sa tu pripravovali na svoju budúcnosť, ale aj ľudí, ktorí majú svoje určité pracovné skúsenosti a potrebujú ďalšie školenia alebo ďalší výcvik. Pán riaditeľ, vy ste sa stali výnimočnou školou na Slovensku. Prišla ponuka od holandských priateľov, že by mohli pomôcť nášmu školstvu v našom banskobystrickom regióne, pomôcť modernou technikou. Tie staré stroje jednoducho budeme musieť využívať len na také prvotné základy pochopenia strojového obrábania kovov. Majú už generačné problémy. Generačné problémy v tom, že sú staré 40 až viacej rokov. Nie je možné presne naučiť žiakov na výrobky, ktoré už dneska ten moderný strojárenský priemysel produkuje. My tieto stroje umožnia jednoducho už sa na toto pripraviť. Je to projekt, ktorý prináša obojstranný úžitok, pretože slovenskí mladí ľudia sa môžu pripravovať na škole v odborných profesiách, môžu ísť do Holandska, kde získajú skúsenosti a potom sa vrátia na Slovensko, čiže je to vlastne prínos aj pre Slovensko, aj pre Holandsko, pre obidve strany.